Dobrý večer, porovnávame dve najvýkonnejšie ledkové svietidlá na svete. Máme tu Olight X6 Marauder s výkonom 5000 lumenov, hustota svetla 100 000 luxov, dosah svetla necelých 700 metrov. Plný výkon. A Phoenix RC40 s výkonom 3500 lumenov a s hustotou svetla 125 000 luxov a s dosahom svetla cez 700 metrov. Phoenix, Olight.